Autom už máme konečne naskladnené, to znamená, že už mám celý stolík doma, teda bude potrebné sa mu troška povenovať, rovnako tak mu zapojiť ten servomotor, čo sa bude diať asi po natáčaní tejto pasáže. Každopádne ja som mal trocha čas včera ešte a trocha som doveštil práve ten povrch. A konečne to vyzerá ako si prémiovejšie. Sice to nebude tak prémiové, ako asi pred zhruba rokom alebo dvoma, asi pred 2 rokmi, kedy som to totálne vyleštil do zrkadlového lesku. Ale čo ma zaujímalo, tak je práve to, aká veľkosť tohto tesnenia voči reálnemu stavu. Teda keď tam dáme tie pôvodné skrutky, alebo skrutky, ktoré by tam zhruba mali byť, a následne to zatlačíme smerom dole, v podstate to je vlastne tá montážna poloha, prípadne ak by sme to dali na sekundové lepidlo, teda by to takto lícovalo, tak môžeme sledovať, koľko toho materiálu môžeme odstrániť. Ho tam nie je naozaj veľa, ale bolo by vhodné práve to zidealizovať. Čo by sa nám teoreticky mohlo podariť, keď budeme robiť rovnako teda aj tú hlavu, ktorú už potrebujem spraviť, aby som mal v srdci pokoj a konečne mohol nahádzovať motor. Teda veľmi dôležitá vec. Ja si idem nabiť baterky a čo najrýchlejšie sa pustiť do toho, pretože je to kopec roboty, aktuálne nekúrim a mám tu nejakých 9 stupňov, teda máme tu riadne oteplenie v januári a teda môžeme sa pustiť do toho aj bez nejakého toho drkotania zubov, aj keď v podstate máme to kúrenie.